Azbest. Časovaná bomba. Tyká na strechách i vo vnútri budov. Minerálne vlákno, ktoré sa všade používa ako ochrana pred ohňom, sa stalo smrteľným dedičstvom. A zbaviť sa ho stojí miliardy. Kvôli azbestu umierajú ročne 100 000 ľudí. Nedá sa im pomôcť. Napriek tomu sa tento vražedný surový materiál stále ťaží. Ohrozený je život bežných spotrebiteľov. Testy preukázali prítomnosť azbestu aj v termoskách. Kanadská azbestová spojka zabezpečuje, že tento smrteľný materiál sa stále používa. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Azbest – Biela smrť. Sme v sídle azbestovej lobby. Vo francúzsko-kanadskej provincii Quebecu sa stále ťaží azbest. Už vyše 80 rokov vieme, že azbest je zabijak. Tento región však napriek tomu lipne na smrteľnom vlákne. Za každú cenu. Azbestos je názov mesta, ktoré sa stále spolieha na tento obchod. Azbest, známy tiež ako skalná vlna, je prírodné minerálne vlákno, ktoré sa ťaží v povrchových baniach. Mnohé krajiny sveta uvalili na jeho ťaženie prísny zákaz. Nie však Kanada. Je to totiž centrála azbestovej spojky spoločnosti Chrysotyl Lab v Quebecu. Kedysi sa volala azbestová baňa, teraz sa zmenila na chryzotylové laboratórium. Chryzotyl je ďalší názov pre azbest. Údajne neškodný, biely a poddajný. Po týždňoch prosenia nás konečne púšťajú nakrúcať do azbestovej továrne, ale žiadne rozhovory. Jacques Leblond, manažér továrne, nám tvrdí, že chryzotyl je bezpečný, veď to dokazujú vedci, ktorých platí Chrysotyl Lab. Nesmie sa tu fajčiť, ale nikto nemá masku proti azbestovému prachu. Ani my si ich nesmieme nasadiť, aj keď ťaženie bieleho azbestu bolo takmer všade zakázané kvôli riziku rakoviny. Zdá sa, že tabak je nebezpečnejší ako azbest. Pripomenú nám, že pred 50 rokmi mal vo filmoch každý v ruke cigaretu. A dozvieme sa, že nikto tu nikdy nedostal rakovinu z azbestu. Keď niekto umrie na ochorenie pľúc po 30 rokoch, no už kto má vedieť, čo to spôsobilo? Sme znepokojení. Hovoríme tu o azbeste, ktorému sa dávajú za vinu 100 000 úmrtí. Chceli sme sa spýtať manažéra na kameru, ako nám vysvetlí takéto zaobchádzanie s touto škodlivou látkou. Namiesto toho nás Jacques Leblond odkáže na reportáž v kanadskej televízii. Si des élections ont bel et bien lieu à l'automne, la partie est loin d'être gagnée pour Michael Ignatieff dans la région de Thetford. Obhajcovia azbestu tvrdia, že príbehy o smrteľnej nebezpečnosti azbestu sú len propagandou. Pokiaľ sa s bielým azbestom zaobchádza správne, nie je to zabijak. Manažer bane vraví, že chryzotyl je dokonalý stavebný materiál, je pevný a ohybný a samozrejme rentabilný, zvlášť na strechy a potrubia. Clément Godbout z azbestovej asociácie tvrdí, že vlastne neexistuje žiadna alternatíva azbestu. Nie na všetky náhradné materiály boli predložené bezpečnostné posudky, ktoré dokazujú, že sú lepšie, teda aspoň pokiaľ vie. Ľudia z azbestovej asociácie sa nezaoberajú obeťami. Blaine Kinnaird sa zadusil azbestom v pľúcach. Smrteľné vlákna boli azbestové. Ešte než zomrel,
Kinártovci svoju tragédiu zverejnili. Blaine Kinnaird ošetroval v priemyselnom meste Sarnia steny azbestom. Dnes sú ich ruiny zamorené. Sandy Kinnairtová od manželovej smrti naďalej bojuje proti azbestovej spojke. Je to dosť znepokojujúce. Fakt, že tu boli deti, malé deti. Toto je detská hračka. Čo sa tu stalo? V jednej z týchto buniek žila rodina. Čo to pre tú rodinu znamená? Kanada medzi tým zakázala používanie azbestu v budovách. Nebezpečenstvo však nepominulo. Výskyt úmrtí, ktoré továreň spôsobuje, ma za každým zarmúti čoraz viac. Aj samotný fakt, že teraz je opustená a že pozemok, na ktorom sa nachádza, nikdy nebol vyčistený, že sa tam hrajú deti a ako sme videli, žili tu ľudia. Výrobcovia zodpovednosť necítia. Nikto sa nemieni zbaviť toxického odpadu. Koľko ľudí umiera v Sarnii na účinky azbestu je temné tajomstvo. A tých, čo o svojej chorobe hovoria verejne, ignorujú. Zavolal nám iba manažer továrne, ktorý má sám azbestózu. A ten takisto hľadal útechu, pretože aj on bol obeťou. Nikto sa neodváži ísť na súd. Sarnia je najväčšie priemyselné mesto severoamerickej pevniny. Dedičstvo azbestu je ťažkým bremenom chorých a pozostalých. Kto za to môže? Spoločnosti, pre ktoré tí ľudia pracovali? Chryzotilová mafia? Ešte aj cintoríny sú na kontaminovanej pôde. Žiaden náhrobný kameň neudáva príčinu smrti. Sú tu pochovaní aj pôvodní Američania Sarnie. Nemocnice nám neposkytnú informácie o tom, koľko ľudí zahynulo bolestnou smrťou následkom používania azbestu. Nakoniec sa teda obraciame na starostu Sarnie Mikea Bradleyho. Bol zvolený ako nezávislý kandidát priamou voľbou. Pri jazere s výhľadom na mestský priemysel bol postavený pomník obetiam azbestu. Stojí na ňom na počesť tých, ktorí prišli o život pre chorobu z povolania či pracovný úraz. Ťažko sa to odhaduje. Následky niesli určite tisíce a spoločnosť sa tomuto problému venuje len posledných pár rokov. Právom sa búri a nechce dopustiť, aby sa to dialo aj inde. Vyvíjala významnú snahu na podporu ľudí, ktorí museli bojovať s touto chorobou. Chcela im pomôcť buď priamo, alebo aspoň finančne ich pozostalým. No napriek zákazu sa azbest stále vyváža pod názvom chryzotyl. To je súčasť v priemysle obľúbenej reklamnej hry ako prekrúcať. Môžete ho zamaskovať a nazvať ako len chcete, ale stále je to azbest. A je to súčasť nehanebnej reklamnej kampane, ktorú finančne podporuje kanadská federálna vláda. Skrátka je to nesprávne. Ale my tento boj vyhráme. Kanada nakoniec export zastaví. Trvá to však pridlho a nechcem ani pomyslieť na to, koľko životov zatiaľ stratíme. Jedna z najväčších priemyselných tovární tu patrí obrovskej chemickej spoločnosti Dow Chemical. Spracovalo sa tu obrovské množstvo azbestu. Pochádza zo spoločnosti Chrysotyl Lab. Továreň náhle zatvorili. Chceli sme vedieť prečo. Spočiatku súhlasili s rozhovorom, ale potom ho zrušili. Dozvedáme sa, že ekonomická situácia v Sarnii sa zhoršila, no donedávna bola továreň úspešným vývozcom. Zaujíma nás, či to, že Dow Chemical tu už nechce pôsobiť, nejako súvisí so zákazom používania azbestu či kompenzačnými požiadavkami obetí azbestu v Sarnii. Kanadský zákaz používania azbestu nijako nepoškodil obchod s ťažbou chryzotylu. Kanadská vláda robí, čo sa dá aj na najvyššej politickej úrovni, aby zabránila celosvetovému zákazu azbestu. Podporuje chryzotylovú lobby, ktorá podnikla právne kroky proti celosvetovému zákazu obchodovania a zvíťazila. Predaj smrteľného prachu môže pokračovať. Z Kanady sa každoročne vyvážajú 100 000 tón bieleho azbestu v peknom balení pod novým názvom chryzotyl.
Argument je stále rovnaký. Smrtiace vlákno je nenahraditeľné a iste neškodné. Chrysotyl Lab vyváža biely azbest aj do Hamburgu, čo umožňuje kanadsko-nemecká obchodná spojka. Spoločnosť Dow Chemical v Nemecku smie používať biely azbest z Kanady. Kontajnery prevezú cez more ročne do Hamburgu 70 tón materiálu. Sú to stovky miliárd smrtiacich vlákien. V kontajneroch sa často našiel toxický prach. Spoločnosť tvrdí, že chrysotyl je neškodný. My chceme zistiť presne, aké nebezpečné sú vlákna bieleho azbestu z Kanady. Berieme teda svoje oblečenia topánky do prestížneho laboratória Vartig v Hamburgu, aby urobili testy na azbest. Priniesla som vám šaty a topánky, ktoré som mala v chrysotylovej bani v Kanade. Dobre. Laboratórium Vartig sa špecializuje na hľadanie azbestu a má to najmodernejšie vybavenie. I hneď môžem povedať, že toto je chrysotyl, biely azbest. Výsledok je šokujúci. Nánosy prachu na topánkach a oblečení boli takmer čistý azbest. Úroveň nebezpečenstva je u oboch rovnaká. Od spoločnosti Dow Chemical chceme vedieť, ako je možné, že sa ich netýka zákaz používania azbestu. Nemôžeme s nimi však urobiť rozhovor. Pri bráne do továrne stretávame iba závodný hasičský zbor. Viete, že tu pracujú s azbestom? To netuším. Akú tu majú pracovníci ochranu? To vám neviem povedať, ale niekto vám to povie. Neviem nič o bielom azbeste z Kanady. Biely azbest z Kanady? Pre závodných hasičov úplná novinka. Trpezlivo čakáme na ďalšie informácie, monitorovaný bezpečnostnými kamerami. Tlačový hovorca nám slušne prisľúbi písomnú odpoveď. Stále na ňu čakáme. Nevie nám pomôcť ani požiarnik. Biely azbest pod názvom chrysotyl sa na severonemeckom vidieku naďalej spracováva. V azbestovej bani v Kanade sa na našom oblečení zachytili miliardy životu nebezpečných toxických vlákien. Teraz musia byť zlikvidované ako nebezpečný odpad. A my musíme žiť s rizikom vzniku azbestózy o 10 či 20 rokov. Absurdná situácia. Celá Európa trpí azbestom znečistenými plochami, ale európske vlády napriek tomu povolia kanadskej azbestovej spojke, aby azbest naďalej vyvážala. Aj napriek oficiálnemu zákazu Európskej únie z roku 2005 v podstate znova zlegalizovali tento smrtiaci materiál. Vlády súčasne investujú milióny na odstránenie azbestového odpadu a platia inšpekcie na monitorovanie tejto riskantnej práce. Azbestový inšpektor Jürg Heller zvyčajne chodieva na staveniská neohlásene. Je závislý na hláseniach. Renovácia budov postavených v Nemecku pred rokom 1993 môže ľahko odhaliť azbest. Heller sa môže v snahe chrániť pracovníkov zaoberať iba špičkou ľadovca. Dobré ráno. Volám sa Heller. Som z Gießenského oddelenia bezpečnosti práce. Kto to tu vedie?
Ide predovšetkým o zdravie a bezpečnosť. Azbest je všade a dokonca aj korektné stavebné firmy sa vyhýbajú patričným poplatkom. Ešte ťažšie je to pri rekonštrukciách rodinných domov. Azbestový inšpektor má čo robiť, aby prinútil robotníkov, aby sa chránili. V stavebníctve znamená čas, peniaze a likvidácia azbestu vyššie náklady. Ak spoločnosť odmietne prijať potrebné bezpečnostné opatrenia, podá sa na ňu oficiálna sťažnosť s hrozbou veľkej pokuty. Heller berie všetko, čo sa týka azbestu, veľmi vážne. Má dočinenia so smrteľnými vláknami, ktoré sú prakticky nezničiteľné a číhajú na strechách celej Európy. V tomto prípade tam boli dvaja robotníci, ktorí chceli demontovať starú strechu. Azbestové vrstvy zo spodu nie sú podložené, takže by ste po nich nemali chodiť, ak nemáte prvky s dobre rozloženou váhou, ako napríklad tieto dosky. Inak môžu azbestové vrstvy povoliť. A akékoľvek poškodenie telies, ktoré obsahujú azbest, vždy uvoľňuje vlákna. Nebezpečenstvo nečíha iba na strechách. Aj v kúpeľniach je azbest časovanou bombou. Ťažko niekde nájdete záznam o tom, kde sa materiál použil. Toto je trpká realita pre ľudí, ktorí ochoreli kvôli azbestu. Ak chcú kompenzáciu, musia dokázať, odkiaľ pochádzajú smrteľné vlákna v ich pľúcach. A je veľmi ťažko presne určiť, kedy a kde sa vlákna dostali do tela, čo vie Peter Fleischer až príliš dobre. Vlastne to nevie nikto. S materiálmi sa zaobchádzalo, ako by boli úplne normálne. Pracoval som s ľuďmi, čo rezali potrubie. Odpadový materiál ležal všade naokolo. Materiál prepadal cez kovové mreže v elektrárni dolu do pivnice, kde sme kládli káble. Kontaktu s azbestom sa nedalo vyhnúť. Medzinárodne uznávaná konzultantka profesorka Andrea Tanapfelová z Univerzity Ruhr v Bochume skúma súvislosti medzi vdychovaním azbestu a pľúcnou rakovinou. Trvá až 30 rokov, kým rakovina prepukne a nie je na ňu liek. Profesorka Tanapfelová nachádza ďalšie súvislosti. Maligné nádory pohrudnice sú nádorové ochorenia vyvolané azbestom. V Nemecku registrujeme 1000 až 1200 nových prípadov ročne. Výskyt stále narastá, ako aj rakovina pobrušnice. Aj tá súvisí s azbestom, ale ešte stále hľadáme presnú spojitosť. Bádatelia na Univerzite Ruhr nachádzajú nádory spôsobené azbestom aj medzi mladými ľuďmi. A často sú to aj ženy a dievčatá, ktoré nikdy neprišli do kontaktu s azbestom na pracovisku. V posledných rokoch sa našiel v pľúcach azbestových pacientov aj biely azbest, známejší pod jeho kanadským pseudonymom Chryzotyl. Stále sa darí dokazovať, že chryzotyl, biely azbest, za nič nemôže. Všade sa tvrdí, že je neškodný, ale nie je. Ľudia potrebujú priemyselné bezpečnostné opatrenia, masky a ochranný odev. Keď sa dostane do oblečenia, je mu vystavená aj manželka či ktokoľvek, kto doma perie a žehlí, rovnako ako by bol na zamorenom pracovisku. Takže azbest je hrozbou pre celú rodinu. Priniesol som staré rentgenové snímky z tých čias. Pozri sa. Tu sa to všetko začalo. Pozrime si to na svetle. Aj laik vidí, že pľúca sú zničené. Tuto vpravo dolu. Napriek tomu trvalo roky, než Petrovi Fleischerovi uznali, že jeho rakovinu spôsobil azbest. V
Fajčiari a ľudia, ktorí nemôžu dokázať, že pracovali s azbestom, majú nízke šance na finančnú kompenzáciu. Žiadna spoločnosť nechce prijať zodpovednosť za smrtiaci materiál a jeho následky. Neverím, že sa to v blízkej dobe uzavrie. Kto by v Nemecku prevzal zodpovednosť? Aj keď je to evidentné. Azbestóza je považovaná za chorobu z povolania od roku 1936. Azbestóza a mezotelióm sú neliečiteľné. Niektorí špecialisti však tieto choroby uľahčujú, ako napríklad tu na klinike Mníchov Neuperlach, kde sa lieči aj Peter Fleischer. Peter Fleischer prišiel na svoje pravidelné sedenie. Odborníkovi hovorí, že až na menšie prechladnutie sa cíti dobre. Chemoterapia mu pomohla, ale má aj vedľajšie účinky, takže špecialista ho chce ešte popočúvať, nech vie, v akom stave má pľúca. Mit offenem Mund bitte ein- und ausatmen. Ľavá časť pľúc znie dobre, ale dýchanie pravej časti je stále postihnuté zvyškami mezoteliómu. Peter Fleischer chodí na chemoterapiu do Mníchova každých 6 týždňov. Je ochotný vystaviť sa útrapám liečby, aby si predĺžil život o 1 či 2 roky. Neverí, že sa do Nemecka dováža nový azbest, a to celkom legálne. Dnes už nikto nemôže tvrdiť, že nevie, že azbest je škodlivý a spôsobuje rakovinu, tak ako v mojom prípade. A ak sa znova dostáva do obehu, politici by to mali zastaviť. Azbest bol v roku 1993 v Nemecku predsa zakázaný a v roku 2005 aj v Európe. Bol na to dôvod. Musíte byť ostražití, aby sa tajne nevrátil. Nemali by to dovoliť. Aj Jörg Heller je ostražitý. Neustále sa má na pozore pred starým azbestom v stavbách. Ešte nepočul o dierach v zákone, vďaka ktorým kanadská azbestová spojka naďalej predáva chryzotyl. Dnes kontroluje stavbu, ktorej rekonštrukcia bola nahlásená už pred pár týždňami. Kvôli počasiu máme menší sklz. Dnes by malo byť pekne, ale veterno. Každý večer musíme prikryť strechu. Úrady sa postarali o to, že všetci pokrývači vedia, ako sa chrániť pred azbestom. Na tento účel vyvinuli špeciálne masky na tvár. Inšpektor kontroluje, či všetci robotníci nosia tieto špeciálne dýchacie masky s filtrami P2 predpísané na prácu s azbestom. Kontakt s azbestom bez ochranného odevu, ako v azbestovej bani v Kanade, je pre európske regulačné úrady niečo nepredstaviteľné. Každé jedno vlákno musí byť odstránené ako nebezpečný odpad. Aj po tom najmenšom vystavení musí byť z oblečenia odstránená každá smietka. Tento raz je zanedbaných len pár oblastí. Jörg Heller upozorňuje, že robotníci by mali pri ovládaní žeriavu nosiť prilbu. Všimol si tiež, že kúsky starej strešnej krytiny spadli do novo nainštalovaných odkvapov. Je dôležité, aby sa všetok azbest odstránil, než postavia čokoľvek nové. Ani to však nie je záruka, že všetky nové strechy sú bez azbestu. Produkcia azbestu bola v Nemecku zakázaná v 90. rokoch minulého storočia. Ale o 4 či 5 rokov sme ešte stále prichádzali do kontaktu s azbestovo-cementovými výrobkami ako strešné vlnovky z Maďarska či iných európskych krajín. Veľmi ťažko sa to odhaľuje. Niekedy to možno viete zistiť zo značenia.
Ale keďže ide o svetový trh, produkty s obsahom azbestu sa budú určite naďalej predávať, vrátane nových produktov. Jedine v Bavorsku bol vyhlásený poplach kvôli novým azbestovým výrobkom. V posledných rokoch nachádzal Úrad na ochranu spotrebiteľov v mníchovských obchodoch opakovane tovar, ktorý obsahuje smrtiace vlákna. Je veľmi ťažké monitorovať všetko, čo prejde cez Bremerhaven, či kadiaľ to do Európy cestujú tie záplavy tovaru. Existuje priveľa kontajnerov, ktorými sa musia zaoberať. Dovozcovia sú zodpovední aj za to, že všetko, čo privezú na trh, je v súlade so zákonom. Samozrejme, vždy to tak nie je. To vidíme v praxi. Gerd Müller je jeden z mála zostávajúcich nezávislých inšpektorov v Nemecku. Pôsobí inkognito už 23 rokov. Jeho náleziskom stavebných materiálov s azbestom sú miestne obchody pre domácich majstrov. Takmer tretina tesniacich krúžkov je znečistená azbestom. A výrobcovia sú si tohto problému zjavne vedomí. Krúžky bez azbestu sú totiž špeciálne označené. Ale zástupca Úradu na ochranu spotrebiteľov Müller skúma aj výrobky, kde by ste bežne prítomnosť azbestu nečakali, napríklad termosky. A má 90% úspešnosť. Azbest v 9 z 10 termosiek. Keď vznikne podozrenie, jednotlivé produkty zakúpi a testuje. Často trvá celé týždne, než tovar infikovaný azbestom zmizne z pultov, lebo všetko sa musí dokázať a to nie je ľahká úloha pre Gerda Müllera. Keď si bežní zákazníci kúpia termosku, tesniace krúžky, záhradné lampy či čokoľvek iné, musia mať za to, že všetko je v súlade so zákonom. Jednou z našich aktivít ako inšpektorov je odstrániť z trhu nepovolený tovar. To, čo si Gerd Müller priniesol, je kompletne testované v štátnom laboratóriu. Bavorsko má dokonca vlastného azbestového odborníka. Ten odovzdáva dnešné vzorky Knutovi Berlinovi na testovanie, jednu termosku a súpravu tesniacich krúžkov. Čakajú ho ešte ďalšie testy, ale už vie, že výsledky bude mať čoskoro. Tu v štátnom laboratóriu sa testujú stovky termosiek a nájsť v nich azbest nie je nič jednoduché. Nachádza sa vo vákuu medzi izolačným sklom. Dá sa vidieť zvonku. Takéto tmavé bodky obsahujú vražedné vlákna. Keď termoska spadne a sklenený obal sa rozbije, azbest uniká do ovzdušia. Pre Knuta Berlina to nepredstavuje žiadnu hrozbu, pretože pracuje v špeciálnej jednotke. Preto nepotrebuje ani masku na tvár. Bol by však nebezpečný pre akéhokoľvek spotrebiteľa, ktorý by vdýchol tento toxický prach. To, čo tu vyzerá neškodne, môže spôsobovať rakovinu. Mikroskop potvrdzuje podozrenie. Vákuum obsahuje milióny azbestových vlákien, ktoré sa môžu usadiť v pľúcach nič netušiacich spotrebiteľov. Vlákna v termoskách sú prevažne chryzotyl, biely azbest, ktorý poznáme z Kanady a ktorý je v Európe zakázaný.
Rozhodne je to azbest. Poznáme dva typy azbestu. Prvý je ihličkovitý azbest, príkladom ktorého je krocidolit. A potom chryzotylový typ, jemnejšia, kyprejšia forma, ktorá je ale rovnako nebezpečná ako ihličkovitý azbest. Štruktúrou je jemnejšia a vyzerá inak, ale preto ešte nie je bezpečná. Ak testy ukážu, že predmet, ako napríklad termoska, je pozitívny, Gerd Müller podnikne nevyhnutné oficiálne kroky. Predmet je registrovaný a nahlásený na dané úrady. Obchodníci sú upovedomení a výrobok musia stiahnuť z predaja. Müller cestuje po celej Európe. Je to nevyhnutné, lebo takmer všetky produkty sa predávajú nielen v Nemecku, ale po celom svete. Európa má hlásny systém s názvom RAPEX, ktorý na internete uvádza nebezpečný tovar pre spotrebiteľov. Kategória azbestu zahŕňa mnoho termosiek nahlásených z celej Európy, predovšetkým pod obchodnou značkou Sunflower. Väčšina termosiek Sunflower pochádza z Číny. Veľtrh Yiwu nedaleko Šanghaja je po celý rok plný nákupcov z celého sveta. Termosky, v ktorých môže tykať časovaná bomba, sú ľahko rozpoznateľné. Tvárime sa ako nákupcovia a čoskoro nachádzame termosky Sunflower, aj keď v Európe sú registrované ako obsahujúce azbest a údajne sú stiahnuté z predaja. Opýtame sa, či sa vyvážajú. Áno, odpovedá predavačka, práve sme poslali 2 modely do Dánska. A toto sa vyváža? Nie, tvrdí predavač, táto termoska nie je vhodná na export. Pýtame sa teda, ktoré termosky sa môžu vyvážať. Predavač nám ukazuje hviezdny exportný model pre Európu. Predá ich veľa. Pýtame sa, kde sa vyrábajú. Predavač v tom nemá jasno. Niekde pri Šanghaji tvrdí, ale väčšina pochádza zo vzdialenejších provincií. Nie je konkrétnejší. Keď trváme na otázke, zástupca spoločnosti v nás stráca dôveru. Chce vedieť, kto presne sme. Potom nám vyjde v ústrety. Odchádzame do provincií, do Anhui. Do čínskej najväčšej továrne na výrobu izolačného skla do termosiek. Táto kedysi štátna firma vyrába 90% produkcie krajiny. Znova predstierame, že sme potenciálni kupci. Dozvedáme sa, že mnoho termosiek putuje do Šanghaja a prostredníctvom sprostredkovateľov sa dostáva do Európy. Manažér nám ukazuje, že sklenené termosky sa predávajú v 11 krajinách. Ubezpečuje nás, že vyviezť ich do celého sveta nie je žiaden problém. Zisťujeme, že vo všetkých týchto termoskách sú izolácie z azbestu. Manažér priznáva, že je to azbest, ale ten bezpečný, teda chryzotyl. Takže sa nemáme čoho obávať. Aj čínska azbestová spojka šíri mýtus o tom, že biely azbest je neškodný. Tu sa aplikujú malé sivé bodky z chryzotylu. V
Číne je azbest stále povolený. Neexistujú teda žiadne priemyselné bezpečnostné opatrenia alebo informácie o smrteľnom vlákne. Títo pracovníci nemajú ani tušenia o nebezpečenstve, ktorému sú vystavení. A nový azbest končí postupne v obchodoch po celom svete. Dostávame tip, odkiaľ azbest prichádza a vydávame sa do Sečuánu. Návštevníci tu nie sú práve vítaní, ale my sa nevzdávame. Názov mesta, kam smerujeme, znamená v preklade azbest. Tak ako v Kanade je toto miesto pomenované po mineráli. Tu, hlboko na vidieku, na úpetí Himalájí, sa ťaží azbest. Baňa továrne vlastní miestna vláda. Tento raz vystupujeme ako európski podnikatelia, ktorí tu chcú investovať. Továreň je plná prachu. Pracovníci sú nemilosrdne vystavení toxickému materiálu. Na rozdiel od Kanady, tu sa chránime maskami, ale aj tak nevieme skryť, aký sme šokovaní miestnymi podmienkami. To vedie k tomu, že pracovníkov vyženú z továrne. Aj nás požiadajú, aby sme odišli. Manažér s nami chce hovoriť nerušene. Odvezú nás do hory a náhle sa celkom mení atmosféra. Manažér dostáva SMS-ku z Medzinárodnej azbestovej spojky, ako sa dozvedáme neskôr. To zastaví interviu. V Európe dostávame azbest v termoskách. Je na to hrdý? Manažér od nás žiada kazetu, aby svet nikdy nevidel tieto zábery. Pár sekúnd filmu nebolo zmazaných. Sme žurnalisti zo západu bez povolenia na filmovanie. Azbestová spojka nám je na stope. Azbest tu znamená veľký obchod. Smrteľný materiál sa stále používa dokonca aj na nových stavbách. Mestá ako čínsky azbest sú prísne kontrolované. Chceme odísť z mesta. Naše auto je však úplne zamorené azbestom. Dokonca aj manažér si svoju štátnu limuzínu necháva po pracovnom dni poriadne vyčistiť. Odhadneme situáciu a podarí sa nám presvedčiť manažéra, že máme v pláne urobiť pochvalnú reportáž. Nechá sa presvedčiť a znova mierime do továrne. Je to naša posledná možnosť priblížiť toto azbestové šialenstvo. Aj tu sa azbest balí a posiela ďalej pod názvom chryzotyl. Na vreciach nie je žiadne varovanie o nebezpečenstve, čo číha vo vnútri. Čína je najväčší spotrebiteľ azbestu na celom svete. Krajina vyprodukuje len zlomok svojich potrieb. Zvyšok prichádza z Ruska, Kazachstanu a Kanady. Preto nás Medzinárodná azbestová asociácia varovala. V stávke je veľa. Chryzotylová lobby urobí všetko preto, aby zabránila celosvetovému zákazu obchodu s azbestom. Tento raz však azbestová spojka pri zatajovaní pravdy neúspela.
V samotnej Číne nesmie žiaden novinár informovať o smrteľnej hmote. Azbestový vývozný biznis je organizovaný z čínskeho výstavného mesta. Žiaden cudzinec nesmie vidieť nebezpečné podmienky výroby. V Šanghaji sa výrobky iba montujú, napríklad spoločnosťou Yangguang. Továreň na výrobu termosiek zásobuje značku Sunflower. Sú tu rôzne termosky, ktoré sú už v európskom systéme RAPEX. Tento nový výrobok ešte nebol testovaný, ale je vysoko pravdepodobné, že aj tieto termosky obsahujú azbest. Manažér nám vraví, že jeho spoločnosť veľa vyváža do Európy, hlavne prostredníctvom sprostredkovateľov. Dodávajú však priamo medzinárodnému reťazcu Metro. Produkty, ktoré sú, aspoň v Európe, zakázané. Metro má v Číne množstvo veľkoobchodných filiálok. My sa pozeráme na Metro v Šanghaji. Na pultoch znova nachádzame termosky pod vlastnou značkou Metra. Termosky, ktoré obsahujú azbest, vyrobené pre medzinárodný obchodný reťazec. Končia tieto termosky aj v európskych obchodoch? Konfrontujeme spoločnosť s zisteniami nášho výskumu. Rozhovor nám je odopretý. Centrála Metra v Nemecku tvrdí, že nikdy nemala problém s termoskami obsahujúcimi azbest. V e-maili od spoločnosti sa píše: Metro má v podstate tie najvyššie nároky na produkty, ktoré predáva, čo sa týka bezpečnosti a kvality. A predsa sa všade nachádzajú termosky z Číny. Sieť supermarketov TUM nás písomne informovala, že nikdy nepredala termosku s obsahom azbestu. Sieť REVE tvrdí, naše predpisy nepovoľujú akúkoľvek prítomnosť azbestu. Dodávatelia nám musia poskytnúť odpovedajúci dôkaz. V sieti Reál nám povedali, že ich termosky neobsahovali azbest. Žiaden z reťazcov supermarketov nikdy verejne nestiahol tovar z predaja. Svetoví prevádzkovatelia ako IKEA vydali generálne vyhlásenie: žiaden produkt IKEA nesmie obsahovať azbest. Napriek tomu sa objavujú termosky s obsahom azbestu. Ako je to možné? TUV, poskytovateľ inšpekčných a certifikačných služieb, testuje produkty po celom svete v mene veľkých obchodných sietí. Odborník na azbest TUV, doktor Walter Dormagen, nachádza jeden produkt za druhým. Nesmie nám povedať meno predajcu. Detaily klientov sú chránené. Sme dodávateľia a výsledky testov posúvame klientovi. V správach uvádzame aj to, že výrobok nemal povolenie na predaj. No právna zodpovednosť je potom aj tak na predajcovi, obchodníkovi, ktorý je za produkt zodpovedný. Máme tu produkty, ktoré sú nebezpečné, lebo obsahujú azbest, ktorý je karcinogénny. Na prvý pohľad sa zdá, že je pevne izolovaný a že vlákna sa nemôžu uvoľniť. Ale ak sa výrobok rozbije, vlákna sa určite uvoľnia. A to je len jeden produkt, v ktorom sme zaznamenali azbest. Ďalšie sú ešte neotestované, takže nevieme, koľko je na trhu reálne produktov, ktoré môžu byť ešte nebezpečnejšie. Obzvlášť nebezpečné sú výrobky obsahujúce azbest v sanitárnom sektore, ako tesniace krúžky zo slabo zaisteného azbestu. Takéto krúžky vyrobené v Číne našiel Bavorský obchodný dozorný úrad, jediný úrad na ochranu spotrebiteľov v Nemecku, ktorý hľadá azbest v bežných predmetoch.
V 6 zo 7 európskych krajín vrátane Rakúska sme ich úplne stiahli z predaja. Upovedomili sme všetkých obchodníkov, že ich musia stiahnuť. Potom sa pozbierali a zničili ako nebezpečný odpad v Rakúsku. V máji či začiatkom júna sme dostali informáciu, že boli centrálne zlikvidované. Azbestové tesniace krúžky predávala spoločnosť H.M. Müllner. To nie je od Müllnera? Už nemáte Müllnera? Myslíte H.M. Müllner? H.M. Müllner, áno, to je to. Ešte ich predávame, ale momentálne ich nemáme na sklade. Ešte stále predsa obsahujú azbest, alebo nie? Tie s azbestom sú už dávno preč, sú nelegálne. Takže máte certifikát, že v nich nie je azbest? Už nie. Keď sa začalo to s azbestom, že spôsobuje rakovinu, mali sme certifikát. Ale teraz, keď sa už nesmú vyrábať či predávať, nemávajú certifikát. A stiahlo sa v poslednom čase niečo z predaja? Nie, nikdy. Začíname mať podozrenie. Žiaden tovar nebol verejne stiahnutý z predaja. H.M. Müllner nám posiela potvrdenie s textom. Modré krúžky neobsahujú žiaden azbest. Je z 3. novembra 2004, pričom krúžky sa začali predávať až v roku 2006. Ďalej sa píše, že vzorka Klingerit neobsahuje žiadnu azbestovú hmotu. Pátrame na internete a nachádzame produkt asi v 50 internetových obchodov. Na to, aby sme zistili, či obsahuje azbest, si produkt objednávame. Po prijatí zásielky ho testujeme. Spoločnosť, ktorá predáva tieto tesniace krúžky, pochopiteľne nechce byť v súvislosti s azbestom menovaná. Zdá sa, že krúžky si nedala otestovať. Výsledok je jednoznačný. V priereze vláknom je jasne vidieť drobné štiepenie. Táto štruktúra, toto zakrivenie vlákna a spektrálna analýza dokazujú, že nepochybne ide o chryzotyl, biely azbest. V H.M. Müllner neboli ochotní diskutovať o našich zisteniach. Azbest nemá vôňu ani chuť a často ho nie je ani vidieť. Odstránenie a odvoz starého azbestu z budov stojí milióny. Azbest si však stále nachádza cestu do našich obydlí, ukrytý v termoskách či tesniacich krúžkoch, ale rovnako nebezpečný. Nikto nie je za predaj azbestových produktov stíhaný. Žiaden dozorný úrad na svete nemá prostriedky na to, aby nás chránil pred chryzotylom. Nariadenie oslobodení zaručí pokračovanie azbestového obchodu a vďaka azbestovej spojke sú nevinní ľudia zas a znova vystavení smrtiacemu vláknu. Pozor, obsahuje azbest. Príčina leží tu, na idylickom kanadskom vidieku. V stávke je niekoľko 100 pracovných miest. Vedci sú platení, aby dosvedčili neškodnosť chryzotylu. Naša cesta do sveta azbestu ukázala, že historka o neškodnosti bieleho azbestu z Kanady je opakom pravdy. Jacques Leblond bráni svoj chryzotyl. Zákazy azbestu sú čistou hystériou, verí tento odborár. Politický vplyv azbestovej spojky je zjavne taký silný, že nikto sa neodváži brániť jej činnosti. Do dnešného dňa nemusela zaplatiť chryzotylová baňa ani jediný cent ľuďom, čo umierajú na azbestové ochorenia. Spoločnosť sa vždy vyhla zodpovednosti. Miestni politici sa musia vyrovnať s obeťami najlepšie, ako vedia. Je hanba, že Kanada vyváža azbest. Poznáme jeho dedičstvo a naďalej ho presadzujeme len, aby sme zachránili hrstku pracovných miest.
Nepochopím, prečo chce niekto prinášať azbest do svojej komunity. Môžeme demonštrovať, videli sme ho, chápeme tú bolesť. A obzvlášť v minulosti bol môj pohľad taký, že možno vyvážame do krajín tretieho sveta, kde sú voľnejšie zákony. Ale keď si vezmeme Európu a Nemecko, je to skrátka nepochopiteľné. Človek si myslí, že je za tým niečo iné, než len obyčajný súhlas. Politici neradi hovoria o tomto probléme na kameru. Pre ústredných predstaviteľov Kanady je evidentne nepríjemné, že práve demokratická vláda má byť zodpovedná za skutočnosť, že naše prostredie je stále znečistené azbestom. Parlamentári sa však rozhodne obávajú aj o svoje vlastné prostredie. Roky čistia svoje pracovisko za cenu miliárd. Boli vyčistené celé budovy parlamentu, aby sa citlivým politikom nijako neublížilo. Dôvodom sú, čo iné, smrteľné vlákna, ktoré číhajú na všetkých toaletách parlamentu. Politici sa však rozhodli ignorovať tých, čo bojujú za totálny zákaz azbestu, ľudí ako Sandy Kinártová. Prežila som život, cestu s manželom. Smrť nie je nič pekné a mnohí ľudia v mojej komunite umierajú na choroby súvisiace s azbestom. A to isté sa stane aj vo vašej komunite. Nie je to bezpečný pracovný materiál. Stačí jediné vlákno azbestu a vznikne mezotelióm. A umrieť na mezotelióm je strašná smrť. Bolestný koniec Blaina Kinárta, jeho odvaha v boji proti azbestovej mafii ešte aj na smrteľnej posteli sa nevyplatili. Medzinárodná spojka sa stará o to, že ešte aj o 30 rokov budú ľudia umierať kvôli azbestu. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2012.